Máme tu jeden trojizbový byt a hneď dvoch architektov. Tak sa pozrime na riešenia dvoch obývačkových miestností. Pred chvíľočkou sme sa tak trošku ocitli v sexe v meste. A kde sa ocitneme teraz? S druhým architektom. Pre koho ste navrhli tento byt? Dajme tomu, že pre mňa, pre priateľa a aj pre dieťa? Tak je to možné, tento byt je navrhnutý pre 2+1 človeka. Centrom bytu je obývačka a denný priestor, tak a centrom obývačky je sedačka, ktorá sa bude nachádzať v týchto priestoroch. Na prvý pohľad je pre mňa tento priestor trošku príliš hranatý, príliš veľa rohov je tu a tie by som sa pokúsil zjednotiť. Z toho rohu sa nám ťahne to svetlé drevo, ťahne sa nám až potiaľto po tento roh. Tu zrejme príde nejaký jedálenský stôl, z ktorého bude výhľad na televízor a pokiaľ sa zmestí, tak sem príde aj barový pult, ktorý môže byť využitý taktiež pre kuchyňu ako ďalší pracovný stôl, pretože tu keď bude človek variť, tak nebude mať výhľad na televízor ani von, je to trochu taký tupý pohľad. Ostatné nábytky, ktoré budú tvoriť jedine tá knižnica, by som dal do bielej farby, aby nejak splynula so stenou a dala vyniknúť tomu obsahu. Jedine farby, ktoré by som tu použil, budú na sedačke a na poťahu stoličiek. Tam možno by bolo zaujímavé zakombinovať nejakú modrú alebo niečo také kľudné. Byt je svetlý, takže na podlahu by som dal tmavé parkety.